Poďme si spolu postaviť takýto medovníkový domček. V predošlej časti sme si upiekli jednotlivé časti domčeka. V tejto časti si ukážeme, ako ich jednoducho spojiť. Najprv si na podlahu namerám polohu domčeka. Začínam zadnou časťou. Na spájanie používam špárádla rozlomené na polovicu. Špárádlo zapichnem ostrou časťou trčiacou von po oboch stranách a zapichnem do podlahy. Pokračujem bočnou stranou. Tam použijem spolu 4 špárádlá. Nastavím ich na takú dĺžku, aby neprepichli zadnú či prednú časť. To isté urobím aj s druhou bočnou stranou. Prednú stranu už len napichnem. Ak je niečo krivo či dobre nesedí, stále je možnosť to opraviť. Na záver napojím strechu. Najprv si obe časti strechy namerám. Nemusí to vždy presne sedieť. Do prednej časti zapichnem po 2 špárádla na každú stranu. To isté aj do zadnej časti. Na bočných stranách nechám špárádlá trochu vyššie. Časti strechy opatrne napichnem a poopravujem. Nevadí, ak zostanú medzery. V ďalšej časti vám ukážem, ako ich skryť.